Cintorín vo Veľkej sa môže pochváliť niekoľkými novinkami. Pribudli služby pri realizácii pohrebných obradov a samotné pohrebisko bude lemovať nové osvetlenie so zvučením. Úpravy však týmto ani zďaleka nekončia. V rámci modernizácie cintorínov pripravili pohrebno-cintorínske služby pre návštevníkov zaujímavú novinku týkajúcu sa pohrebných obradov a to v súvislosti so súčasnou covidovou situáciou. Nakolko kapacita obradnej miestnosti v súčasnosti povoluje len 10 účastníkov tí, ktorí môžu ostať vonku, nevideli priebeh obradu. Namontovali sme dva televízory a priemyselnú kameru do obradnej miestnosti, čiže priebeh obradov je momentálne vysielaný aj na dvoch televízoroch umiestnených v priestoroch vstupu do obradnej miestnosti. Televízory sú namontované v skrinkách a zabezpečené proti nepriaznivému počasiu. Komfort zvýšia lavičky, ktoré pribudnú pred obradnou miestnosťou. To všetko je však iba začiatok. pohrebno služby majú s týmto aj ďalšie smelé plány. V súvislosti s vysielaním týchto pohrebných obradov plánujeme ešte ďalšiu novinku a to vysielanie obrady, obradov priamo live na našej stránke, samozrejme po súhlase účastníkov obradov, respektíve pozostalých. Neprihliadnutelná je jej rekonštrukcia elektrických rozvodov v rámci celého domu smútku. V rámci tejto rekonštrukcie sme vymenili všetky svietidla za ledkové zvýšila sa svietivosť a predpokladáme aj teda veľkú úsporu elektrickej energie. Okrem týchto noviniek rozbehlo mesto Poprad na Cintoríne vo Veľkej v rámci skvalitňovania služieb aj prvú etapu rozšírenia osvetlenia. Prebiehajú práce, akurát sa prebieha montáž káblov. V najbližšom období očakávame montáž stožiarov a samotných svietidel, tak aby do sviatkov všetkých svetých boli, bolo toto osvetlenie už funkčné. Osvetlená a ozúčená bude hlavná trasa od Domu Smútku až po severné parkovisko pri železničnom priecestí. Rekonštrukcie sa však ešte v októbri dočká i severná stena Domu Smútku, ktorá je v dezolátnom stave. Dojde k výmene okien na tejto severnej stene, urobí sa vnútorná vonkajšia fasáda, odizoluje sa, bude nová hydroizolácia a takisto nový okapový chodník. Táto investícia si vyžiada aj určité obmedzenia, pohrebné obrady tak budú prebiehať v núdzovom režime a to vo výstavnej miestnosti.